V dnešnom návode si vysvetlíme, ako si vybrať obrázok alebo vystrihnúť obrázok z pôvodnej fotografie a priložiť ju na iné pozadie, na inú fotografiu. Takže nachádzam sa v ponuke vrstiev a vypínam vrstvu, v ktorej je nová fotografia, alebo ktorej je pôvodná fotografia. Túto pôvodnú fotografiu alebo modelov, ktorí sa nachádzajú na pôvodnej fotografie, chcem vložiť na toto pozadie, ktoré som si vybral, predpripravil. Takže najefektívnejší spôsob, ako to robiť, je vlastne spôsob pomocou masky. Dá sa to robiť samozrejme mnohými spôsobmi. Najjednoduchší alebo taký najpoužívanejší pre začiatočníkov je pomocou gumy, pomocou vymazávania pomocou gumy. Teraz tu mám vybratý nástroj guma. Tu som ho vybral v položkách. Vlastne klasicky gumujem. Tu však hrozí to, že rozhodnem sa, že tieto šípy nechcem mať na obrázku, čiže ich vymažem. Budem mazať vlastne len okolo modela. Šípy sú vymazané, ale neskôr sa rozhodnem, že šípy som vlastne tam chcel znova použiť, ale už sú vymazané, už sa vlastne do obrázku vrátiť nedajú. Preto používajme také spôsoby, keď vystrihujeme obrázok a chceme ho použiť na iné pozadie, aby sme ho stále mali vlastne interaktívne, boli schopní prinavracať alebo znova vymazávať časti, ktoré chceme použiť v obrázku alebo nechceme. Na to nám slúži maska. Aby sme masku mohli použiť, musíme jej vlastne ukázať, ktorú časť maska bude zakrývať, čiže ju nebude vidno z pôvodného obrázka, a zase naopak, ktorú maska povolí, bude ju vidno. Maska sa nachádza v ponuke tu, čiže keď kliknem, všimnime si tu vo vrstve, kde sa nachádza fotografia. Keď kliknem na masku, pribudlo nám tu nové okienko, nová ikonka, ktorá značí, že je maska. Keď je maska biela, je základná farba, keď ju aplikujem na vrstvu, tak vidno vlastne komplet celú fotografiu. Čiže čo je biele, to vidno. Zoberiem si teraz nástroj štetec, dám si čiernu farbu a keď začnem malovať po obrázku, tak robím presne to isté, ako keď som gumoval. Všimnite si tu na malej ikonke s maskou. Vlastne vidíme biele a toto som pomaloval čiernou farbou. Čo je čierne, to nevidno. Samozrejme platí tu aj to, keby som používal otiene sivej, tak vlastne spriehľadňuje masku. Čiže aby som to vysvetlil, dáme si napríklad sivú. Vlastne teraz vidíte, že je napol priehľadná. Ale v našom prípade ideme orezávať, čiže znova volím čiernu. Dávam preč. Zase by sme to mohli robiť týmto spôsobom, ale sú aj jednoduchšie. Ale čo som vám tu chcel ukázať, že v prípade používania masky zase vymažem už spomínané šípy, ktoré sa mi tam nehodia, ale časom zistím, že naopak chcem ich naspäť prinavrátiť do obrázku, nič jednoduchšie. Prepnem farbu na bielu, vlastne kde sa nachádzali štece, znova začnem malovať. Vidíte štece, kde sa nachádzajú
šípy, znova začnem štecom malovať. Šípy sú naspäť. Jasné, že ich zase treba tam neobrezať. Takže preto je výhodná maska, keď sa snažím vystrihnúť niečo z pôvodnej fotografie. No, teraz si však ukážeme, ako si túto robotu zjednodušiť. Masku znova vyfarbím na bielu, čiže vidno celý obrázok. Samozrejme použijem tie nástroje, ktoré nám Photoshop ponúka a ktoré nám to uľahčia. Ja fotím zásadne na monochromatické pozadie, biele, sivé. Proste jedna farba, aby sa mi dobre modely vystrihovali, aby som vlastne Photoshopu uľahčil robotu. V tomto prípade je viacej nástrojov, ukážem vám niektoré z nich. Prvý z nich je táto zázračná palička Magic Wand a tunák si zadávam toleranciu, vidíme v hornom riadku. Vlastne keď kliknem na hociakú plochu, tak danú farbu, ktorú som označil s toleranciou 10, Photoshop vybere vlastne tú istú farbu. Tolerancia je veľmi dôležitá, lebo uvidíte, keď tu dám toleranciu, dajme tomu 50 a kliknem, tak už nám zabieha aj do toho, čo nechceme, vlastne do pokožky. Priblížim vám to. Vidíte? Čiže už nám začína brať. V tolerancii 50 sa nachádzali aj pixely tejto farby. Odznačím CTRL-D. Znova si dám na pôvodnú toleranciu 10. A vyberám. Čiže to je vlastne jeden z spôsobov. Tak. Ktorý je v prípade, že máte takéto pozadie ako ja, čiže jedna farba, minimálne rozdiely, maximálne čo sú tiene na pozadí alebo svetlá, ktoré osvetľujú pozadie, tak jasné, že nie sú úplne rovnaké, tým pádom pozadie nie je nasvietené a má tiež určité tiene. Druhý spôsob, tiež používaný, nachádza sa v tom istom a je to Quick Selection, čiže rýchla selekcia. A v tomto prípade je to niečo podobné, len vlastne zadávam zase škálu. Tak ako ťahám, tak vlastne Photoshopu pridávam do výberu ďalšie a ďalšie farby. Vidíte sami, že už vlastne netreba nič doopravovávať. Dokonca Photoshop ešte zarovná alebo zjemní okraje, ktoré sú okolo postavy alebo predmetu, kde je už vlastne iná farba, vyšší kontrast. Tak. Že je úplne jedno, ktoré si zvolíte. Vždycky na špecifickú fotografiu je výhodnejší buď jeden alebo druhý postup, ale základ je ten, že či to vybereme jedným alebo druhým spôsobom, aj tak to budeme ešte upravovať. Ani jeden spôsob není tak dokonalý, že by nám to vlastne vybral tak, že by sme to už mohli finálne používať. Takže mám vybratú postavu, jednu druhú, ale je tu ešte, vidíte, spodok fotografie. Aby som už nemusel používať tento nástroj, zoberiem si klasický nástroj výber. Nezabudnúť v hornej položke dať sčítavanie výberov, aby vlastne k tomuto výberu, ktorý mám ja už vybratý, tak sa pričítavali ďalšie výbery a označím vlastne ešte ostatné neoznačené časti, ktoré chcem, aby neboli viditeľné v obrázku. Keď mám takto spravený výber, keby som vlastne teraz vždy pri výberoch si treba dobre všímať, čo sme vyberali. Čiže my sme vyberali pozadie, takže vlastne teraz, keby som vyplnil masku čiernou farbou, tak zneviditeľním pozadie a to chceme.
Takže máme zadanú čiernu farbu a jediné, čo spravíme, zase použijeme skratku. V tomto prípade by to malo byť Alt Delete. Vidíte, všetko, čo bolo označené, prekryli sme čiernou farbou, tým pádom je to neviditeľné. Dám naspäť. A malo by to byť aj tu. Edit, Fill. Len dať samozrejme čiernu farbu. Čierna, OK. Spraví to úplne to isté, čiže bez použitia skratiek ideme cez ponuku Edit a vyplniť. Odznačiť výber, zase Select, Deselect alebo skratka Ctrl-D. Takže obrázok máme vybratý, aj keď je vlastne stále tu, presvedčíme sa o tom tak, že pri stlačení Shiftu a kliknutí na ikonku masky nám vlastne ikonka masky, vidíte, je prečiarknutá, ako je neplatná, nebere ju do úvahy Photoshop, čiže ako keby vo vrstve nebola, čiže stále máme celý pôvodný obrázok. Zase so stlačeným Shiftom klikneme na ikonku masky a znova funguje maska tak, ako má. A teraz príde vlastne tá práca, ktorá vás, nech akýkoľvek grafický program na svete máte, vždycky ste odkázaní ešte na takú mravenčiu prácu, ktorou si to vlastne dorobíme tak, aby to bolo presne tak, ako si to predstavujeme. Takže zoberiem si nástroj štetec. Teraz chcem, podľa toho, čo chcem, napríklad v mojom prípade vidíme, že tu mu chýba časť dlane, čiže znova ju chcem primalovať. Tak potrebujem bielu farbu, lebo idem zviditeľnovať masku. Tak a malujem. Vidíte, že tu sa vlastne nachádza ešte meč, ktorý musíme znova vrátiť do obrázku, lebo jeho odlesky v bielej farbe pri výbere bolo jednoznačne zadané Photoshopu, že sa ich má zbaviť, lebo bielu farbu na pozadí sme dávali preč. No takto si prinavrátime meč naspäť. A potom nás čaká vlastne práca komplet na celom obrázku. A jednotlivých detailoch, vidíte, tu nám chýba celá rúčka. Vždycky je to lepšie robiť tak, že zviditeľním časť aj s pozadím. Takto. Vlastne keď to mám spravené, tak priblížim si, prepnem si štetec na čiernu farbu a veľkosť štetca tak, aby sme sa zmestili k tým detailom, ktorým chceme, a tvrdosť štetca ja dávam okolo 60-70, ale nedávať úplne tvrdé, nepôsobí to prirodzene, ale zase v tomto prípade, keď sa snažíme obkresľovať nejaké ostré hrany, výrazné, tak určite tú tvrdosť dať, tak ako som vám vravel, okolo 60-70%. Tak, týmto spôsobom sa vlastne vyhrať okolo všetkých detailov v pôvodnej fotografii, aby sme sa dostali k tomu, že máme obrázok vyrezaný tak, ako sme si predstavovali. Teraz prekliknem do fotografie, kde už som to spravil. Čiže v tejto vrstve sa nachádza, zapnem vám ju, aby bola len viditeľná táto vrstva. Tak, čiže tu je vystrihnutý obrázok, tu je maska. Keď masku vypnem, vidíte pôvodný obrázok a aplikovaná maska. Priblížim, takže vlastne dostať sa do takého štádia, aby ste boli spokojní a aby bolo vlastne všetko obstrihnuté. Okrem samozrejme vlasov, tie sme si ukazovali v inom návode a tam použijeme pri výbere potom Refine Age, ten nám pomôže.
Takže týmto spôsobom sa dá vybrať z akéhokoľvek obrázku to, čo chceme a použiť na iné pozadie alebo dať na iný obrázok s tým, že stále máme pôvodný obrázok vo vrstve a kedykoľvek sa môžeme vrátiť a primalovať alebo naopak vymazať z tohto pôvodného obrázku časti, ktoré chceme.